Čaute, vítajte pri mojom prvom tutoriáli na Sony Vegas Pro 11. Moje meno je Hunter Exodus a dneska si ukážeme ako renderovať, strihať, uploadovať video a ešte uploadovať na YouTube. Takže prvom čo spravíme, si určite spravíme audio a video stopu. To sa robí tak, že do tohto prázdneho pola môžete do ktorého buď do tohto alebo do tohto kliknúť pravým tlačítkom myši a dáte prvú insert video track a potom druhé audio track. A tým sa nám v podstate vytvorili dve stopy, video stopa a audio stopa. Teraz si môžeme otvoriť video, čo chceme upraviť. Práve som natočil Battlefield Bad Company 2 multiplayer a spravil som na nejakú gameplay, takže nájdeme sa na tom videi a máme to tu na čo? Je to ono? Áno, je to ono, toto je ono, presne ono. Áno. Potreboval som upraviť ešte aj rozlišenie, tak spravedlňujem sa ešte aj jedno. To je toto prvé. Kamerou. Sa musí upraviť rozlišenie. No, odporúčam vám. Máme to takto. Čo vítajte pri mojom prvom let's play na multiplayer na hru. Tak v podstate je to let's play, ale nevadí. Chceme zostrihnúť nejaké úplne dobré killy. Napríklad ale ešte, ak máte intro, dávajte si ho pred video, to vám budem radiť. To je, otvoríme si zase documents. No ešte som dobre pripomenul otváranie položky s videami, alebo to video otvárame tak, že klikneme na tú vložku alebo ikonu open a nájdete si tam to video, ktoré chcete tam dať. A napríklad tu mám intro, toto je intro. Tak, dáme si ho naspäť. Chceme zostrihnúť nejaké úplne pekné killy, ak sa mi to spomalí. To je tak. Ajme si pomocou Shreepoxy budeme to video postupne spresovať, že ako nebudeme to takto robiť, viete, ale budeme to robiť šípkami. A tu máme prv takto video. Ak chceme to robiť presnejšie, spravíme to, že toto klikneme tu na kraj a ľavým tlačítkom myši to takto predĺžime, nepredĺží sa video, ale predĺží, ako roztiahne sa to. Tak, svoje killy budem ukazovať. To sú napríklad, to hneď ukážem. Tu nám ho zabil ten vrtuľník. Tu má Campbell jeden. A rýchlo si prebehneme, takže som si dal svoj prvý kill. No, odkiaľ to nájdem, tak si tuším, že to je, tu nábojím. Áno, tu na, presne. Našiel som ho. Toto je on, ten kill upravil. Mluvičku. Takže to je ono. Chceme to spomaliť. Spomaliť sa dá pomerne jednoducho, som na to prišiel sám. Stačí, ak stlačíte na klávesnici Ctrl a kliknete na ten kraj, aby sa vám ukázala taká ikonka. Kliknete na to ľavým a predĺžite si to čo najviac do práva.
Až tak nie, ale si to proste takto. Si to skopírujeme tým, že klikneme na to a dáme CTRL-C normálne, klikneme vedľa CTRL-V a máme presnú kopiu toho istého. Vidíte, čo neviem, čo sa mi podarilo, tak, ravnovičku, máme to proste skopírované, chceme tam dať nejakú hudbu stiahneme, samozrejme, a toto stiahneme, vložíme tam tak, ako si dávame ďalšiu novú stopu, insert audio track. Pôjdeme do tej zložky zase open, lebo ja tam nemám tie prevzaté súbory, to tam nedám, asi nepôjde. A dáme si tam nejakú dubstep. Dáme si to napríklad takto. Znížime zvuk tým, že keď sa napríklad v tej audiostope, znížime zvuk tým, že sa nám zobrazí taká ikonka, potiahneme a dáme dole tým. Bude vidno iba to video. Nie, to podarilo. Nie, to som nechcel. Bude vidieť iba to video a bude počuť tú hudbu, ktorú sme si pridali. Takže to bude nejak, keď to budete finišovať, bude to nejak vyzerať takto. Súkrát mluvičku. Chceme si to ešte spomaliť, CTRL, trošku si to predĺžime, aj tú pesničku. Súkrát mluvičku. A je to. Takže ešte máme fakt, že mega veľa toho. Tak, no už máme aj druhá hladovka. Som vám zabudol povedať, že tlačítkom na klávesnici S zostrihnite a tými v podstate šípkami vás dáte si tam, kde to chcete ešte raz zostrihnúť a dáme si to hneď tu na. Hneď ma aj zabili vtedy, keď som ho zabil, ale ináč bude. Ako som povedal, CTRL-C, tak takisto opacity si zvýšime a máme tu takto. Zabil som ho! A spomalíme si to. Tak. Zabil som ho! Tak, zabil som ho. Ešte oni ma zabili k tomu. To sú veci, čo? No, neviem čo. Avenger kill! Ja som sa aj tešil z toho. Zase si tam nejakú pesničku dáme, ako sme harmoničnej. Dubstep, Enderman, Skrillex. A keď to budete finišovať, bude to tiež takisto vyzerať napríklad tak. Zabil som ho! Takto to bude vyzerať. Chcete počuť viac svoj hlas ako v tej hre, stačí, ak toto si zmenšíte hlas v tej hre na polovičku. To je to isté, ako som vám ukazoval, keď chcete si dať úplne najnižšie. To je to isté. Tak. Na polovicu to stačí. No až tak nie na polovicu, ale hodí sa to veľmi. To je najlepšie tu ma zabíjať. Aj tu. No a vidíte, proste máme tak prostné dvora. Zabil som ho! Máme to.
nebudem to predĺžovať, proste máte to tak. A teraz zabijete, tak spravíte to proste, spomalíte, zrýchlite, neviem proste čo. On ma zabil. Tak to nebudeme kamaráti. Proste takto som hovoril v tom gameplay. Tento gameplay alebo let's play, čo som to nazval, pôjde na YouTube spolu aj s tutoriálom. Tak proste si to šípkam. What the fuck? Dobre, tak to nie. Dobre. Začali sme novú hru a tu som mal tiež pekné killy. A takto si proste zostrihate video, keď chcete naspäť, tak stačí CTRL-Z a máte to. A renderovanie je jednoduché. Stačí, ak kliknete na túto ikonku Render As, alebo pôjdete do File a tam tiež budete mať tú istú ikonku a tiež Render As. Máte to. A teraz sa vám ukáže okno, ako chcete pomenovať to. Battlefield Company Multiplayer. Chcem si to dať do VMV, to by som odporúčal. Windows Media Video. A odporúčal by som na 720 a 35, to je veľmi dobrá HD kvalita a ja si používam na YouTube. Nechcete mať zbytočne veľké tieto veľké súbory, viete. Ale ešte chcem vám niečo ešte pred renderovaním ukázať, čo by sa tiež hodilo. A to sa volá Video FX, čo je v podstate addony nejaké, a ideme Brightness and Contrast. Dáme si Default. Teraz sa s tým môžeme pohrať. Dáme si takto. Je to dobré. A Contrast. Dáme si na 0,60. Dajme tomu. Vidíte, máme to. Keď vidíme tie čiary, čo sa nám nepáčia, spravíme to tak, klikneme na to pravým, Properties a Disable Resample. Keď sa nám to skráši. Potom by som ešte chcel sharpnúť, ostrosť, sharpen, a dáme si Default a zase si to nejak zaostríme. To už je moc. Tu sa s tým môžete pohrať. Som vás to odporúčal tých 611 až 758. Ale tiež je to 4D, takže by som dal 650. Vážne. Teraz capture the flag! Jo! Máme to. Teraz naspäť renderovaniu stačí, ak toto stlačíte, premenujte si to na... Ja spravím... Dáme si 720p browse, kam si to chcem uložiť, samozrejme ja si to dávam do upravených videí a navrhol som koncovka na videa, čo samozrejme potrebujem. Tak, koncovka na videa a máme proste, že ten odber. Uvidíme sa na budúce. Čaute. Tak isto to máme. A to som spravil iba na ten sharpen. Máme to zaostrené. Avatar Girl! Už to máme zaostrené. Takže zase to isté aj tu na 611.
611, takisto vo všetkom. 611. Tak. Takisto je tu na S111. A presne to isté aj tu na 611. Asi som to tam mal. Teraz tu na a budeme to mať všetko. Tak. A. To tu na tom strane nepotrebujeme. A ešte, čo som chcel brať na ten kontrast. Dáme 53. Vyberil kontrast. Dáme takto. Vystaviť tu na. Takisto proste sa s tým videom môžete pohrať. Okay. Brightness. No zase. Brightness, takto. Kontrast. Jasné, zdávam. Dobre. Toto je môj prvý tutoriál, takže ďakujem, že ste si pozreli môj prvý tutoriál. Dúfam, že sa vám páčilo a ak áno, dajte like, samozrejme odber. Uvidíme sa na budúce a ešte to dáme aj renderovať. A takto a samozrejme dáme tam, kde sme to mali. Pripravené videá. A čaute.